Ahojte, vítam vás u nového videa aj dnes. Spravil som video o Severnej Kórei a mám tu pre vás pripravené mnoho tém. Mám tu pred sebou otvorený scénár, aby som vedel, o čom vlastne hovorím. A napíšte mi určite do komentára, čo si o tomto videjku myslíte. Ideme na to. Severná Kórea je krajina, ktorá sa štátom ani nemôže nazvať. V Severnej Kórei je tzv. Dynastická vláda, čo znamená, že sa vlády v krajine dedia z otca na syna. Taký Kim Il-sen bol otcom Kim Jong-ilho a Kim Jong-il bol zase otcom Kim Jong-una. Kim Jong-un je kto? No, aktuálny vodca Severnej Kórei. Doslova sa to dá popísať ako absolútna moc. Na internete kolujú špekulácie o tom, že občania Severnej Kórei si myslia, že Kim Jong-un, čo je aktuálny vodca, je akýsi boh. Poďme si to rozobrať, ideme ďalej. Severná Kórea, ináč známa ako Kórejská ľudovo-demokratická republika, napriek tomuto názvu sa jedná o totalitnú diktatúru, ktorá sa unikátnym spôsobom dedí narodiny už 3 generácie. Kim Il-sen sa narodil v roku 1948 a zomrel v roku 1994. Il-sen bol stále aj je známy ako taký večný prezident, taktiež je známy ako zakladateľ Severnej Kórei, čo som si ale nedokázal zistiť, pretože nikde na internete sa to nepíše. Vraj to je pravda, ale tak nikde to nie je overené. Jeho autoritárska vláda položila základy pre aktuálny dej aj vlastne tie zákony, ktoré sú práve teraz v Severnej Kórei. Čiže dá sa povedať, že vlastne on to celé začal. Vytvoril tak rozsiahly kult osobnosti. Ako ďalší panovník bol Kim Jong-il. Áno, všetci začínali na Kim, čo mi príde akože boom, že proste prečo každý má také isté meno. Ale tak to je asi, ja neviem, korejské nejaké tajomstvá alebo také niečo. Ale ideme na to. Kim Jong-il sa narodil v roku 1994 a zomrel v roku 2011, čo je rok, kedy som sa ja narodil. Mám zimomriavky. Jeho syn, ktorý je súčasný prezident, alebo teda vodca, ako by sme mohli ho nazvať, Severnej Kórei, Kim Jong-un, tak prevzal moc po jeho smrti. Pokračoval v tej istej politike a v tom istom politickom zariadení. Posilnil taktiež aj armádu a moc krajiny, takzvanú Songun, čo v preklade do slovenčiny znamená taká vláda nad armádou, alebo proste niečo nad armádou. Uprednostňovanie armády, chápeme sa. Čelil taktiež aj ekonomickým krízam, o ktorých si neskôr povieme. Ideme ale teda naozaj už na Kim Jong-una. V tejto chvíli súčasný vodca Severnej Kórei, vnuk Kim Il-sena. Pod jeho vládou pokračuje rozvoj jadrových zbraní a raketového programu, pričom vnútorná kontrola zostáva prísna. Základným kameňom týchto zákonov bolo také, že Čučche, ktorú vytvoril Kim Il-sen, hádam to vyslovujem správne, to Čučche. Áno, tak sa vyslovuje Čučche. V preklade znamená sebestačnosť alebo niečo ako hlava štátu, niečo také. Ideológia zdôrazňuje na to, že nezávislosť a spoliehanie sa na vlastné sily vo všetkých oblastiach je vlastne to Čučche. V praxi to ale išlo strašne dole vodou. Išlo tam o ekonomické ťažkosti, poľnohospodárske problémy v krajine a všetky tieto bumbumy. Čučche vyzdvihuje úlohu veľkého vodstvu ako všemohúcej a neomylnej bytosti, ktorá vedie nad správou štátu. Lojalita k vodcovi je najvyššou hodnotou a povieme si o tom aj viac. Čučche zdôrazňuje individualitu národa, v praxi sa ale presadzuje prísny kolektivizmus pod vedením korejskej nadvlády. V Severnej Kórei platia šialené zákony, ktoré musia občania dodržiavať. Zákony v Severnej Kórei sú veľmi brutálne a veľmi neľudské, až sa dá povedať. Napríklad v Severnej Kórei je zákon o internete, hej, nemôžu ho používať vôbec len tak ľudia, ale len tak ho vedia používať vládne organizácie, ako napríklad nejakí politici, keď neviem, akí tam sú, keď je tam len Kim Jong-un, alebo nejakí úradníci majú prístup k internetu na takých starých počítačoch. A keď už sa bavíme o tom internete,
Tak jasné, že Severná Kórea má aj svoju televíziu, aj svoje rádio. Nič viac, nič menej. A stránky, myslím, že majú cca 26 stránok, na ktoré môžu ísť. Ale vlastne keďže nemajú skoro nikto prístup na tie stránky, tak sú im zbytočné, ale tak to je len môj názor. Môžu ich používateľia, ktorí majú prístup k internetu, navštíviť samozrejme, ale polovica vlastne sveta je cenzurovaný. Niektorí ľudia v Severnej Kórei nevedia, že existuje Európa, alebo že existuje, čo ja viem, USA, aj to vôbec nevedia. Predstavte si, že v Severnej Kórei sú aj voľby, ale neviem aké, keďže je tam len Kim Jong-un a keď dostanete hlasovací lístok, tak je tam len Kim Jong-un a nemáte na výber. Všetci občania Severnej Kórei nad 17 rokov musia, tu sa nebavíme, musia ísť voliť. A keď nevolia, vláda si ich pečlivo prešetrí. Sú to aj zákony typu na účes. Áno, účes. Vlastne ja beriem účes, ako keď si urobím toto. Ale v Severnej Kórei naozaj idete do kaderníctva, tam vám urobia normálny účes a musíte ho nosiť, pretože ináč máte pokrku. Napríklad je tam taký zákon, keď sa bavíme o účesu, že nikdy sa nemôže nosiť ten istý účes, ktorý má Kim Jong-un. A prejdeme aj na známejšie témy o zákonoch, elektrina a náboženstva v Severnej Kórei. Elektrina v Severnej Kórei je veľmi luxusnou a nedostatkovou energiou. V niektorých prípadoch je až nelegálna v Severnej Kórei. Hneď to ideme vysvetliť. Severná Kórea je známa tým, že večer je ako keby tmavá zem a tí astronauti, ktorí sú hore nad Severnou Kóreou, vidia, ako každý večer Severná Kórea, že proste zhasne. Elektrínu majú len napríklad ako osoba Kim Jong-un. A myslím, že to aj je všetko. Takže, ako sme pochopili, elektrina je veľmi luxusná v Severnej Kórei a je nelegálne ju používať bez povolenia zákonu. Takže, ak by ste chceli občas nejakú fotovoltiku v Severnej Kórei, dopadnete na to SMRTO. Áno, musíte ho cenzurovať kvôli YouTube. Taktiež je protizákonné vlastniť a používať mikrovlnku alebo nejaký varič, pretože veci v Severnej Kórei chceli to, že berú viacej energických vecí. Vlastne berú viacej energii, mikrovlnky aj variči, takže je nelegálne predávať, používať hocičo všetko. Takže neviem, ako tam vôbec prežívajú, keď majú toto všetko zakázané, veď to je neuveriteľné. Zoberte si, že máte 100% energie, čo je takých 35 terawatových hodín, ak niekto pozná terawatt, a ste hlava štátu a nemalého štátu, že proste máte fakt veľkú krajinu. Musíte sa o tú energiu podeliť, nemôžu vaši občania žiť proste, nemôžu žiť v tme však. Takže byť na mojom mieste, dám každému po 10%, a to aj mne, že ja by som mal len 10%, nič viac. Ale nie, Kim Jong-un to asi má tak, že takých 20% do štátu a 80% ide moci, no to je proste zlé. A ideme na náboženstvo v Severnej Kórei. Severná Kórea je oficiálne ateistickým štátom, ktorý navyše tvrdo postihuje náboženské viery. Samozrejme okrem tej, ktorá tvrdí, že samotný Kim Jong-un je boh. Growing up in North Korea, we truly believe that our dear leader is an almighty God who can even read my thoughts. I was even afraid to think in North Korea. And we are told that he's starving for us and he's working tirelessly for us, and my heart just broke for him. When I escaped to South Korea, people told me that he was actually a dictator. He had cars, many resorts, and he had ultra luxurious life. And I remember looking at a picture of him, realizing for the first time that he is the largest guy in the picture, and it hit me. Finally, I realized he wasn't starving. But I was never able to see that before until someone told me that he was fat. Really, someone had to teach me that he was fat. If you have never practiced critical thinking, then you simply see what you told to see. Napriek tomu v krajine nájdeme prívržencov buddhizmu aj kresťanstva, hoci je ich veľmi málo. Najmä kresťania sú veľmi prenasledovaní pre svoju vieru, a to kvôli tomu, lebo Biblia a kresťanstvo také, že rímokatolické a také, je úplne zakázané. A keď myslím úplne, tak úplne. V Severnej Kórei je zakázané vlastniť Bibliu. Ak vám ju v Severnej Kórei nájdu, je s vami amen. Niekedy ho pošlú len do koncentračného tábora. Len. V tejto krajine je prakticky úplne nemožné sa dostať k akýmkoľvek knihám. Najčastejšie knihy v nejakých knihkupectvách Severnej Kórei sú o minulých vládcoviach, napríklad o Kim Jong-unovi, samotnému vládcovi teraz, Kim Jong-ila alebo Kim Jong
aj samotný vládca. A keď sa vám niekedy pošťastí, tak môžete tam nájsť aj nejakého Shakespearea alebo nejakých nemeckých spisovateľov. Ideme na asi najhorší zákon a asi aj najzbytočnejší, hlavne najviac trestaný podľa mňa. Je to smietka. Jednoducho k domácnostiam aj k žehličku, no proste všade je prach. A ľudia za to ani tak zase nemôžu, hej, a my sa snažíme aj upratovať aj všetko. Ale v Severnej Kórei za to asi môžu ľudia. Jednoducho tam je zákon taký, že ak na fotkách aktuálneho vládcu a minulých vládcov máte len kúsok smietka a o polnoci vám tam príde vojak a zistí, že tam je to smietko, že ste ju nepovysávali alebo proste neupratali, je s vami amen. Každá rodina totiž od vlády dostáva špeciálnu prachovku, ktorá vie vyčistiť smietka na tých obrazoch. No a ak tak neurobíte, tak no viete, čo s vami je. In North Korea, every room has to have a portrait of Kims. And the inspector comes out of nowhere in the middle of the night and then touch the portraits if they see any dust. They say your royalty is not high enough. And then you can get executed and sent to prison camp, 3 generations of your family. So if the picture is dusty, you get executed? Yeah, and if your house get on fire, first thing is not you run with your family or your children or parents. You have to protect the portraits with your life. Otherwise, the 3 generation gets punished for that. Späť k trošku účesom. Muži majú na výber 10 účesov, ženy až 18, hej, a platí tiež, že dĺžka vlasov nesmie presiahnuť vládou stanovené rozmery. To znamená, že napríklad 10 cm má nevydatá žena a vydatá žena má len 5 cm. Lebo vydaté ženy majú prikazané nosiť krátke vlasy a slobodné ženy môžu o trošku dlhšie. Ideme na kapitolu život v Severnej Kórei. Život Severokórejčanov je definovaný všade prítomnostnou kontrolou štátu vo všetkých jeho aspektoch. Cestovania v rámci krajiny je prísne kontrolované a vyžadujú povolenia. Vycestovanie do zahraničia je takmer nemožné pre bežných občanov. Prístup k internetu mimoriadne obmedzený a cenzurovaný, no a zahraničné televízie a rádia sú zablokované. Existuje rozsiahla sieť informátorov a systém vzájomného sledovania. Aj nevinné poznámky môžu mať vážne následky. Či ste alebo nie ste občan Severnej Kóreje. Stal sa aj taký príbeh, že raz bol nejaký občan USA na výlete v Severnej Kórei a niekomu z občanov povedal, že existuje zvyšok sveta, takže aj USA, Európa, čo ja viem, Rusko a také. To ona nahlásila a ten Američan bol, no viete čo. Keby ste chcete navštíviť Severnú Kóreu, stretili by ste sa s viacerými podmienkami a problémami. Napríklad nie každého dostanú za hranice, aj keď máte hociaký pás, aj keď ste boli poslaní, no to je im jedno proste, ak vás tam nechcú, že ste nejako podozriví, nedostanete sa tam, nemáte absolútnu žiadnu šancu. Ale je tu vlak a počas jazdy vlakom cez clá, tak vojaci na clách kontrolujú nielen, že batožinu, a to fakt, že detailne, že ak sa prehrabú šampóne, ale otvoria mobil a kontrolujú celý mobil. A je im to jedno, proste ak tam nájdu nejakú fotku nejakej stráže alebo niečo, máte veľký problém. Nie taký, že by vás išli rovno z ABIT, ale neviem, do koncentráku. Určite neodporúčam chodiť. Ide o dedičný systém sociálnej klasifikácie, ktorý rozdeľuje obyvateľstvo na 3 hlavné triedy. Jadrová, kolísavá, nepriateľská a možno podkategórií na základe lojality k režimu a pôvodu rodiny. Songbun má zásadný vplyv na prístup k vzdelávaniu, zdravotnej starostlivosti, zamestnaniu, bývaniu a dokonca aj na možnosť vstúpiť do strany alebo armády. Ľudia s nepriateľským Songbungom sú diskriminovaní. Severná Kórea má dlhodobý problém s nedostatkom živín, poľnohospodárov a elektriny. A to nehovoriac o prírodných katastrofách. Kvôli prírodným katastrofám zomrelo vyše 1 milión ľudí v Severnej Kórei. A to nehovoríme aj o koncentrákoch a milióny vraždách. A ako som už hovoril o prírodných katastrofách, tie prírodné katastrofy mali veľký vplyv v krajine na poľnohospodárstvo. Kvôli prírodným katastrofám ako je zemetrasenie alebo čo ja viem, nejaké iné
povodne, tak majú veľký problém či s pšenicou alebo s inými poľnohospodárskymi vecmi. Aj po hladomore v 90. rokoch zostáva Severná Kórea náchylná na potravinárskú neistotu. Severnej Kórei stále hrozí hladomor a iné prírodné katastrofy, že sa budú ďalej opakovať. Samotný Kim Jong-un v minulosti priznal, že mali menšiu krízu s potravinárskym priemyslom. Prejdeme ale na väzenie a tie tábory. V Severnej Kórei existuje rozsiahly systém väzenských zariadení, vrátane politických väzenských táborov, ináč nazývané Kwan Liso, ak to dobre vyslovujem. Svojimi krutými podmienkami a nútenou prácou pre nepriateľov štátu. Tieto tábory sú určené pre osoby považované za politických oponentov režimu, ich rodinných príslušníkov alebo iných ľudí, ktorí nesúhlasia s politickým režimom a politickou správou Severnej Kórey a ďalších nežiadúcich jedincov. Väzni sú vystavení nútenej ťažkej práci, minimálnym potravinovým dávkam, nedostatkov zdravotnej starostlivosti, extrémnemu počasiu, fyzickému a psychickému týraniu. Mnohí väzni sú odsúdení na doživote bez riadneho súdneho procesu a bez možnosti prepustenia. V dôsledku hladu, chorôb, vyčerpania z práce a týrania je úmrtnosť v týchto táboroch veľmi vysoká. Odhady počtu väzňov a úmrtí vo väznicách aj vďaka prírodným katastrofám je až veľmi prehnane vysoká. A vyjadril sa k tomu aj OSN. Podľa nich by mohli rovnať zločinom proti ľudskosti. OSN vlastne apeluje na to, ako sa vyjadrovali tí, ktorí z táborov utiekli, či boli niekedy prepustení a mohli sa vrátiť domov. Vlastne neboli tam doživote uzavretí, čo je veľmi malá šanca, že nie ste na doživote v tých táboroch. No ale aj také boli a vlastne keď ich prepustili, tak pre médiá aj ostatní také hovorili, že jednoducho takéto tam je, že proste stále pracujete, nemáte dostatočne nič, proste je to fakt mučenie ľudí. Cez korejské médiá sa dostal až do Ameriky a aj do iných médií, ako napríklad aj OSN. A ja viem, že možno OSN ani médiá nie sú, ale tak jednoducho OSN sa vyjadrilo OSN. Takže existencia a praktiky v severokorejských politických a väzenských táboroch sú ostro kritizované medzinárodnými vládmi a organizátormi. Zistili sme, že Severná Kórea je brutálny štát, ktorý sa štátom ani nedá nazvať. Môj osobný názor na aktuálneho prezidenta, alebo teda vládcu Kim Jong-una, je, že je tu cvok a zaslúži si tiež to isté, čo aj väčšina tých väzňov, alebo tých, ktorí sú v tých koncentrákoch. Ale mám tu pre vás pár dôvodov, ktoré vám idem prečítať, prečo by ste sa aj možno aj vy mali o Kóreu, alebo teda Severnú Kóreu zaujímať, prečo je to dôležité. Porušovanie ľudských práv. Ide o jednu z najhorších situácií v oblasti ľudských práv na svete. Je dôležité o tom hovoriť a vyvíjať tlak na zmenu. Globálna bezpečnosť, severokorejský jadrový program a nestabilita v regióne predstavujú hrozbu pre medzinárodnú bezpečnosť. Ich príbehy sú dôležité pre pochopenie reality v krajine a nemali by byť ignorované. No a štúdium severokorejského prípadu môže poskytnúť dôležité lekcie o nebezpečenstvách a totálnych režimoch. Aj napriek izolácii, o ktorej som vám tu rozprával, sú občania Severnej Kórey stále ľudia, no a treba pre nich pozornosť a treba byť súcitný k ním. Ďakujem za sledovanie videa, určite dajte mi like aj odber, zanechajte kľudne aj komentár, že čo si o tomto videu myslíte práve vy, keby som tu mal nejaké informácie pridať, alebo či by tieto informácie mali byť pozmenené, alebo či tu vôbec mám všetko. Dajte mi určite vedieť, zdravím vás Michalko, dajte mi odber, prosím, a čau.